Tak, dáma a páni, pekný dobrý podvečer. Vítajte na tlačovej konferencii. Máme za sebou teda derby medzi FC Spartak Trnava a ŠK Slovan Bratislava. Vítam obidvoch trénerov, najskôr hostujúceho Ivana Vukomanoviča. Pekný dobrý večer. Dobrý večer. A takisto všetkým. Aj domáceho Miroslava Karhana. Miro, takisto aj tebe. No a ako býva zvykom, najskôr zhodnotí zápas tréner hosti. Nech sa páči. Myslím sa, čo sme dnes spolu všetko chceli ukázať, peknú motiváciu, už matematicky, myslím sa, čo je všetko odlučené na Slovensku. Už sme druhí a myslím sa, čo sme v minulom periodu urobili nejaké chyby, aj mentálnu už boli s hlavom v finálu pochára. Dnes sme uvideli, čo... Keď niektorí hráči prídu naspäť ako Čavrič, čo vyzeráme ako iné mužstvo, čo máme tú sílu aj rýchlosť dopredu. Teší ma, čo je Čavrič teraz v poriadku, čo môže pripraviť sa tiež na finál pochára. Povrch všetko chceli sme dnes niektorých hráčmi tak dať oddych. Suma je zostal doma, nechceli sme riskovať povrch všetko, lebo Suma je, preto čo je v minulom roku hral veľa zápasov, myslím sa už v minulých tak 2 mesiace 15, tak išol je do repre. Aj chceli sme ukázať šanc niektorým mladým hráčom, ktorí sú v minulom roku tak veľmi dobro pracovali. Už v januári sme videli na príprave, čo majú nejakú kvalitu a chceli sme tak ukázať mladým Slovakám, ako sa povie už? Áno, Slovakám tú šanc pocítiť, čo je to hrať ten derby. Samozrejme teší ma, čo sme vyhrali ten zápas, čo sú tí mladí ukázali veľkú motiváciu a to je pre nás, myslím sa, dobrá vec pre budúceho. Myslím sa, čo teraz s vedením musíme do konca sezóna uvidieť, akú silu máme už začať prípravu na budúci sezón. Máme ešte ten finál pochára v pondelok, musíme snažiť sa pripraviť sa na ten zápas, lebo to je pre nás veľmi dôležitý zápas, najdôležitý v sezóne, myslím sa, čo to pre nás musí byť cieľ, vyhrať ten pochár. Budem snažiť sa urobiť toto. Samozrejme, ešte raz som šťastný, že sme vyhrali ten zápas a myslím sa, čo musíme pokračovať. Tak veľa pracovať s tým mladým a uvidieť, kto má kvalitu i čo budem robiť, spolupracovať v budúcom, myslím sa, čo vedenie musí teraz už začať tú prípravu na budúci sezón. Ďakujem pekne, nech sa páči domáci tréner. Dobrý večer. Tak my sme si s chalanmi niečo v šatni povedali, ale bohužiaľ zostalo to všetko v šatni a futbal, alebo tak by som povedal, že derby bez emócií, bez zápalu, bez chute zvíťaziť v tom zápase sa jednoducho nedá hrať, pretože to naozaj bolo vidieť na chalanoch, neviem, či strach, alebo či v hlavách neboli uvoľnení. Jednoducho ten výkon bol nemastný, neslaný nejaký a myslím si, že prvý polčas Slovan z jednej šance dal jeden gól a ukázal nám lekciu z efektivity a v podstate už po druhom gole bolo vidieť, že Slovan si to už nechá zobrať a naši chalani ešte menej si verili. Ale hovorím, na najviac trápi to, že sme nedokázali dostať do toho zápasu žiadne emócie, žiadne také niečo navyše, pretože to bolo derby a 3-0 je možno, že je krutý výsledok, ale keď nedáme gól z našich šancí, ktoré sme mali, tak ťažko získať body. Priestor pre vaše otázky, nech sa páči. Poprosíme na mikrofón. Ja úplne súhlasím s tým, čo si Miro povedal, že tam neboli tie emócie a ja sa chcem opýtať, že čím to podľa teba je? Je to o mentalite tých hráčov, alebo je to možno aj nejaká ich chýbajúca kvalita? Alebo sú vlastne títo hráči schopní hrať v mene Trnavy? Neviem, to je, myslím si, že trošku komplikovanejšia otázka, pretože
ja do hlav hráčov nevidím, ja som ich pripravoval na to celý čas, čo som bol tu, že je to derby, že to je jeden z najväčších zápasov na Slovensku, že jednoducho do toho musia dať všetko, že tie emócie k tomu patria, ale bohužiaľ, videli ste to na ihrisku, už od samého začiatku som mal pocit, že niektorí ako keby mali strach, alebo ja neviem, to jednoducho, neviem, možno, že to je kvalita u niektorých hráčov, takže ťažko povedať. Ďalšia otázka. Že sa spýtam na tie zranenia. Tóth aj Hladík išli predčasne dole. Čo je s nimi presne? Myslím, že Tóth má natrhnutý sval a Hladík, priznám sa, že neviem. Ďakujem. Sú ešte nejaké otázky? Ak nie, či áno? Tými striedaniami dalo sa možno niečo robiť, vôbec zasiahnuť nejako do hry, alebo chýbala na lavičke trošku kvalita, aby si mohol zmeniť niečo na priebehu zápasu? Tak zmeniť sa dalo, ale bohužiaľ nám to nevyšlo. Hej. Pred druhým gólom ľahká strata na našej strane ihriska, z toho Slovan vyťažil druhý gól a ťažko povedať, Kerlon sa snažil, mal niektoré dobré akcie, ale nestačilo to. Ďakujem pekne. Tak, ešte tu otázka vpredu. Tréner hosti naznačil, že už vlastne rozmýšľajú nad budúcou sezónou. Ja by som sa chcel opýtať trénera Karhana, že ako je to v trnavskom klube, pretože vieme, že niektorým hráčom zmluvy končia. V médiách sa objavilo, že sa s nimi asi ešte nerokovalo alebo nedospelo k dohode. Liga za chvíľku skončí, takže v akom štádiu to je u nás? Neviem, aké médiá si čítal ty, ale ja viem, ja som čítal, že sa s nimi rokovalo, len nedošlo ešte s nikým dohode, takže uvidím. Ale určite sa s nimi rokuje, nejaké ponuky dostali a teraz záleží na nich, či to akceptujú alebo nie.